skončení základnej školy odišiel na strednú umeleckú priemyselnú školu do Bratislavy. Nie sú mi známe detaily, ale keď bol tak svojský, ani sme sa nečudovali, že sa vrátil do stredoškolskej štúdii do Trebišov. V tom čase každý musel byť zamestnaný bez ohľadu na výkon práce a Igor sa zamestnal ako premietač filmov v kine Slavia. V čase pádu sovietských vojsk aj do mesta Trebišov mal veľký podiel na vytváraní anti-hesiel a pozbudivých slov. Král do boje tak, do veliké dálky a s ním do té války jel na mesku klaun. Než hledí si strach, tak z výrazu tváře bys nepoznal lháře, co zakrývá strach. Tiše šeptal při té hrůze Inter Arma Silent Muse, místo zvonku cinkal brněním. Vždy ma fascinoval svojím výzorom, no ale potom som si až uvedomil, že nielen ten výzor u Igora ma fascinuje, ale fascinuje ma aj jeho tvorba. Grafiky, linority, drevority, fantastický prístup k práci. Ako premietač zobral si filmy domov do svojho rodinného ateliéru a tu v prebehu možná, ja neviem, niekoľkých hodín prefarbil 700 obrázkov filmového dokumentu z tých denníka, aby namaľoval poprednému sovietskému predstaviteľovi rohy. Toto sa večer premietalo v kine Slavia na veľké počudovanie. Nemal z toho výrazný postih, lebo v tom čase už bola okupácia v plnom prúde a súdruhia sa venovali iným záležitostiam po páde sovietských alebo varšavských vojsk. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci, přijeli v hranatých železných maringotkách. Nechcem hovoriť o 68. roku, proste to bola ozaj nadýchnutie a začali úplne iné normálne podmienky aj pre prácu, aj pre výstavy a tak ďalej. No a viem, jak to dopadlo potom v 68. Ešte to chvíľko ako fungovalo normálne do 71. roku asi, potom už prišla tá tvrdá normalizácia, že aj na umelcov si posvítili, hej. Už sa nedalo voľne vystavovať. V čase významného jubilea najväčšieho vodcu, najväčšieho proletariátu, súdruha Lenina, do knihy sťažností hotel Tokaj, ktorý v tom čase bol veľmi populárny a obľúbený, napísal sťažnosť, akýsi nesúhlas s výzdobou v jeho interiéri. V deň oslav z toho výročia narodenia Vladimíra Iliča Lenina v miestnom hoteli Tokaj napísal do knihy Priani a sťažnosti, ako to charakterizoval súd, handlivé a urážlivé slová o Vladimirovi Iličovi Leninovi. Tým údajne pohoršil miestny personál a ako uviedol senát okresného súdu pod vedením doktora Františka Danila,
verejne hanobil čelného predstaviteľa štátu svetovej socialistickej sústavy, čím naplnil skutkovú podstatu paragrafu 104 vtedajšieho trestného zákona. S odstupom času možno povedať, že Igor z tých 60-tych rokov patril prvým atypickým ľuďom, ktorí dali jasne najavo svoju revoltu voči režimu, voči systému. Mal v sebe tak obrovskú silu, ako bol bezmocný voči takému tu svetu, hej, a tá naivita, hej, v ňom fungovala, tak neuveriteľne mal sa na druhej strane ten protipol tú silu vydržať v tom svojom názore a nedať si ho. Rímsky právnik Celsus už v 2. storočí charakterizoval právo ako jus est ars boni et equi, to znamená, že právo je umenie dobrého a spravodlivého. Z dejín poznáme množstvo nespravodlivých procesov, nespravodlivých rozsudkov, ale aj nespravodlivých zákonov. Takéto nespravodlivé procesy prebiehali aj u nás, tie najbrutálnejšie v 50. rokoch, ale ani obdobie normalizácie sa nevyhlo nespravodlivým procesom. Jeden z takýchto procesov prebiehal aj v Trebišove. Stalo sa to 6. apríla 1971, kedy okresný súd prejednával prípad pána Igora Ďurišina. Celý proces je zvláštny tým, že došlo k porušeniu aj základných ustanovení vtedy platného zákona. Totižto nebola splnená jedna základná podmienka, lebo Vladimír Iljič Lenin nebol predstaviteľom štátu svetovej socialistickej sústavy. V tej dobe bol už dávno mŕtvy a vieme, že ani v časoch, keď žil, nebola ešte svetová socialistická sústava. Chodil k nám, tedy som urobil aj jeho, teda odlial som jeho stojaciu postavu. Nohy sa podarili, hlava sa podarila, ale túto hrudník, keď som odlieval, tak dostal zrejme strach, alebo nejakým spôsobom proste tá sádra, keď tuhne, tak už nedovolí riadne ani dýchať. Takže začalo ho to tlačiť a on omdlel, normálne omdlel, ale nič sa nestalo, lebo on sa len tak zosunul dole. Ten negatív, sádrový negatív sa rozpadol úplne na kusy. On mi nechal tú svoju bundu, tak som to rekonštruoval tak, jak on bol taký vizionár. Moje prvé stretnutie s Igorom bolo v čase, keď som navštevoval Šupku, strednú umeleckú priemyslovku, kde som chodil na grafiku od roku 77 do 81. roku. Som tak párkrát Igora videl aj v meste, kde som vlastne cítil z neho takú inakosť, úplne aj vizuálne bol úplne iný, bol taký takým prejavom slobody a veľmi mi bol sympatický, samozrejme, že som ho osobne ešte nepoznal. Východoslovenská galéria má širokú zbierku súčasnej slovenskej grafiky, respektive zbierku slovenskej grafiky druhej polovice 20. storočia. Ďurišina grafika tam určite chýba a bolo by to jednoznačné obohatenie zbierkového fondu, ale aj expozičného fondu slovenskej grafiky, pretože forma, ktorou sa prezentoval Igor Ďurišin, myslím, že je málo vydaná. Spája sa aj pop art, spája sebe veci, ktoré sa dneska používajú citácie prostredníctvom počítača. Ďurišin toto všetko rozpracoval zhruba pred 30 rokmi. Aj tematické, aj iným spôsobom je to veľmi ojedinelý výtvarný prejav a mám taký pocit, že to by mohla byť jedna z priorít pre aktuálne doplnenie zbierkového fondu Východoslovenskej galérie.